Ale otoč to. Ešte nie je na nás, ako to žijeme. Zdravím vás, Bláznivé detská znova. Do kasárenskej. Vypni tú hudbu. Čo je? Čo trpí? Akože katastrofa. Vážne. A čo tam tá katastrofa, že tebe letí hne na krv. Tam kde? Ani od strany doktor tu není, ale vy letí do toho. Otalko. To je divné. Dosť divné. Veď to je divné. Proč mi na hubu? Ale buď ticho. Teta, teta, mám jeden nápad. Viete čo? Poďte s nami zvírovať. A ideme všetci, teta! Teraz počkaj, a budeme taká tričky. Vlastne, detská! Ďalšie video sa pripraví!